Dobrý večer, pozdravujem vás všetkých z Dublinu. Za Inšpirujme Slovensko máme tu dneska veľmi vzácnych hostí z Trinity College, slovenských študentov, ktorí prišli do Dublinu, niektorí pár rokov dozadu, niektorí nedávno. A začnem takto správa, predstavím Dorku Dojčanovú, tá študuje globálne mentálne zdravie. Dobre som to povedal? Áno. Potom tu máme doktorandského študenta Daniela. Daniel študuje astrofyziku. Ahoj. A Daniel sa volá Daniel Dubkala, dobre som to povedal, že? Tak. A po mojej ľavej strane tu nás sedí Jakub Eštok, ten tu je najdlhšie, tuším 3. rok a študuje právo. A takto vás pozdravuje Frank Petruf. A ja tu som už vyše 20 rokov a venujem sa statike a popri statike takto sa snažíme inšpirovať vás na Slovensku. A dneska sme sa tu stretli, aby sme si povedali niečo a zamysleli sa nad tým, čo pre nás znamená, aké hodnoty nám priniesol 17. november a hlavne ako to vidia títo mladí ľudia, to je taká ich reflexia. Tak ja by som hneď prišiel prvej otázke. Čo si myslíte? Vďačnosť za slobodu, ako by sme ju mohli ukázať v tom takom každodennom živote v porovnaní s tým sviatkom? Že čo by to pre vás vlastne znamenalo? Tá vďačnosť za tú slobodu, že tu je. Tak za mňa tá vďačnosť istým spôsobom, človek to môže prejavovať každý deň, nemusí tak viditeľne, ale také hlavné hodnoty tej vďačnosti podľa mňa sú práve snažiť sa udržovať práve tú slobodu, alebo teda bojovať za tú slobodu stále, lebo teda niekedy môže byť viac ohrozená a v podstate stále tam vlastne stáť za tým, za čím stáli aj vlastne ľudia práve v tom 89. Čiže bojovať jednoducho, keď vidíme práve nejakú tú nespravodlivosť, že sa deje, alebo keď vidíme niekoho, kto by chcel nejakým spôsobom možno ukrátiť nás o tú práve slobodu, tak vlastne každý deň dávať najavo, že naozaj oplatí sa vyjadrovať sa za to, čo si myslíme, že je správne. A to je podľa mňa istým spôsobom samotný prejav tej vďačnosti za tú vďaku za tú slobodu. Dobre. Čo myslíš, Daniel? Ja som práve uvažoval nad tým, že tiež ako prejaviť asi vďačnosť, ono je to pomerne náročné za takú samozrejmú vec a myslím si, že to dobre práve vystihuje tú otázku, že pre nás už dnes je pravdepodobne tá sloboda ako veľmi samozrejmá vec a žijeme to ako keby to inak byť nemohlo, minimálne teda na Slovensku asi naša generácia to môže takto vnímať. A napriek tomu si myslím, že je to veľmi vzácna vec a dôležité je zamýšľať sa nad tým a uvedomiť si, že to vôbec dôležité je a že to môžeme mať. My ešte asi z rozprávania našich rodičov poznáme, aké to bolo kedysi, že človek si nemohol obliecť, čo chcel, spovedať, čo chcel a tak ďalej, čo sú dnes pre nás samozrejme veci. A asi je dôležité o tom občas aj hovoriť a povedať to nahlas, pretože inak sa naozaj môže stať, že tá vďačnosť bude taký akýsi abstraktný pojem a tá sloboda sa s tým môže ako si vytratiť. Jakub, čo si myslíš ty o tom? Ďakujem. Tak ja som nad tým rozmýšľal, lebo tá otázka bola, že ako si na to spomínať vlastne každý deň, ale možno to bude trošku kritické, ale ja mám pocit, že na Slovensku v podstate aj v ten sviatok my to neoslavujeme dostatočne. Ako viem napríklad, že v iných krajinách sú nejaké sviatky, ako nedá sa to jasne porovnať s týmto sviatkom, ale napríklad v Holandsku volá sa to King's Day, tie ulice sú plné ľudí, všetci Holandia na to ten deň oslavujú. A vzhľadom na to, že vlastne ten sviatok, teda ten 89. to bolo naozaj, že ľudia prišli na ulice a nevedeli, či to, že budú protestovať proti tomu režimu, vlastne, či to nebude znamenať pre nich, že ich zavrú o týždeň na to. Že tá odvaha, že sa tam postaviť, to je akože naozaj niečo veľmi obdivuhodné. A myslím si, že ako to oslavujeme, nie je to akože dostatočne voči tomu, čo oni vlastne boli ochotní obetovať. Čiže keď tá otázka bola, že ako to oslavovať akože každý deň, alebo ako si na to spomínať, tak ja si myslím, že v prvom rade si to treba oveľa viac pripomínať v ten deň, kedy sa to stalo, na tie sviatky. A sú rôzne spôsoby, ako samozrejme, ako si to pripomínať, ale ako som povedal, myslím, že v prvom rade by sme si to ešte viac možno mali pripomínať práve v ten deň. A čo myslíš, čo by bolo také v
tom bežnom živote, že Dorka tu spomínala, že jedna z tých ďalších otázok, niekde tam, čo máme pripravené, tak vypresne na to šita, ale Dorka spomínala niečo také, že ak sa ocitneme v tej situácii, že vidíme, že sa deje nejaká neprávosť, tak vtedy sa možno neostať ticho a zastať sa toho, komu sa deje tá neprávosť. Možno máte nejakú takú osobnú skúsenosť s týmto, ako vo svojom živote, možno niekde v nejakej škole, alebo niekde v športovom klube, alebo na diskotéke a tak ďalej? Tak ja vlastne pochádzam teraz z Bratislavy a Bratislava je teda možno aj známe, hlavne to staré mesto, že sa tam dejú rôzne teda útoky práve na možno menšiny alebo teda marginalizované skupiny. A ja teda už od takého môjho možno tínedžerského veku som naozaj mala akoby obľubu práve v tom aktivizme a snažiť sa nejakým spôsobom zvýrazniť tie hlasy, ktoré neboli možno dostatočne počuté. Keď napríklad už sa snažili aj vyjadriť to, že sa možno necítia bezpečne v istých situáciách, alebo možno presne sú, či už verbálne, alebo teda možno naozaj, ako som hovorila, príklad v tej Bratislave, v tom starom meste, dokonca aj fyzicky napadnutí. V podstate naozaj len za tým, že kto sú, možno iná farba pleti, alebo teda niečím iným jednoducho sa odlišujú od ako keby možno tej našej väčšiny, ktorú ako keby poznáme. A určite je podľa mňa dôležité dať priestor týmto ľuďom, aby sa cítili bezpečne, takže byť tam pre nich. Byť tam pre nich nielen teda v tých situáciách, keď už sa niečo stane, ale byť tam pre nich celkovo jednoducho neustále, aby cítili tú podporu. Už aj niekedy už je neskoro, ale jednoducho, aby sa cítili, že sa nemusia jednoducho báť byť tým, kým sú. Takže ja som sa vám takto venovala vlastne presne v rámci aj takých spoločností už na strednej škole, kde sme v podstate sa spájali s rôznymi neziskovými organizáciami, kde sme sa snažili vytvoriť rôzne takéto programy. Takže to by som z takého systematickejšieho hľadiska povedala, že je určite dobré takýmto spôsobom nejakým pomáhať, ale teda ak človek možno nemá čas alebo celkovo priestor a chce pomôcť, čo je len malými činmi, tak už v podstate otvorene možno presne zase raz otvorene rozprávať o tom, že sa niečo takéto deje, je podľa mňa veľmi dôležité, alebo sa teraz šíri to povedomie o tom a možno sa naozaj potom ako keby ten obraz toho útoku ako keby ukazuje, že to naozaj nie je dobré a jednoducho dáva sa to na tú stranu, kde by to nemalo byť a nenormalizuje sa to istým spôsobom. A teda hovorím, ak niekto nemá možno čas alebo priestor na tým nejakým spôsobom dlhodobo sa tým veciam venovať, tak vždycky iba proste postaviť sa za toho človeka alebo v tej danej situácii, keď vidíme, že sa to deje, tak jednoducho postaviť sa za toho človeka a proti tomu agresorovi, alebo ako to nazvať teda. Ja by som tu pri tomto ešte trošku ostal a máte nejakú skúsenosť, alebo máte trebárs, ja viem, že v Írsku na základných školách, na stredných školách je úplne taký ako štandardný program, sa to volá, že well-being, tak či je niečo podobné aj na Trinity, že či máte trebárs niečo, čo ak sa niečo deje a trebárs ten študent, ktorému sa deje tá neprávosť, jedna vec je tí okolití spolužiaci, ale povedzme, že či tá samotná škola má nejaké mechanizmy, ako pomôcť. Mne to práve napadlo, ako nemôžem úplne hovoriť za Trinity College, pretože to nie som dosť dlho na to, ale zatiaľ som sa s ničím takým tu nestretol. Mám ale skúsenosti ešte z Prahy, kde sa to našťastie už v dnešnej dobe ako rozvíja. Dnes už teda sa snažia univerzity v Česku aj na Slovensku budovať práve ako nejaké systémy, aby študenti alebo pracujúci tam na tých univerzitách mali možnosti sa nejak ako riešiť práve rôzne problémy. Ale často to nejde ľahko a myslím si, že jeden z hlavných problémov je niečo, čo podľa mňa sa týka aj práve toho nezabudú na tú slobodu a ozvať sa, a to je alibizmus. A obecne také ako pokrytectvo, že všetci, myslím si, že veľmi často ľudia sa zhodnú na tom, že sloboda, nejaká proste ako well-being je podstatná vec v našom živote, v našej spoločnosti, ale iná vec je zhodnúť sa na tom, iná vec je naozaj to žiť a ako podľa toho sa aj zariadiť a podľa toho konať. A myslím si, že to, čo by malo byť ako najdôležitejšia asi vec z toho 17. novembra je nespadnúť do toho alibizmu
a nebyť slepý práve voči niektorým tým veciam, ako si spomínala, ktoré sa dejú. Či už je to niekedy tým, že sa len ozvem, niečo poviem, alebo možno niekedy bez toho len pôjdem za tou obeťou alebo za tým človekom, ktorému sa stala nejaká nepravosť a dám mu najavo, že tam nie je sám a že proste mu môžem nejako pomôcť. Pretože myslím si, že to je to najdôležitejšie. Ja ako mám skúsenosť ako učiteľ zo strednej školy, tak tam sa často rieši šikana a myslím si, že to je najdôležitejšia vec, ako bojovať proti šikane. A tá šikana samozrejme nemusí byť len na škole, môže to byť aj šikana v politike, tak ako to bolo proste za komunistického režimu. A základom boja proti šikane je proste ísť tým von a konfrontovať ju. Nie nechať ju tak, nie povedať, že to samo prejde, alebo to ťa povzbudí. Nie, proste šikanu musíme vždy zastaviť, bez ohľadu na to, či je iba malá a nejaká málo významná, čo neznamená, že reálne musí byť málo významná, alebo je obrovská, nejaká štátna, proste vždy to musíme zastaviť, inak ako tam to bude len nejaký krok za krokom a spustí sa lavína, ktorá sa ťažko potom zastaví. Ja by som to iba tak chcela dodať konkrétne k otázke, že vlastne konkrétne môj obor, my to máme vlastne konkrétne celé globálne centrum ako z Trinity, takže vlastne môžem teraz hovoriť priamo za Trinity a je tam áno, vlastne v tej našej budove je aj vlastne celé jedno poschodie venovanej podpore študentov a ich mentálnemu zdraviu. Čiže zameriava sa to presne konkrétne aj na well-being alebo na presne takéto problémy, ak majú. Čiže naozaj aj to tým neskutočne skvelých profesionálov, s ktorými teraz mám vlastne aj ja česť spolupracovať, keďže to istým spôsobom súvisí aj teraz s mojím štúdiom. A je to úžasné a určite by som bola rada, kebyže sa Slovensko môže inšpirovať niečím takýmto a presne aj na tých školách by to bolo potrebné, lebo teda vlastne tam to vždycky všetko začína a to formovanie človeka začína v tých školách a presne aj či už je to proti tej šikane alebo už len naozaj učiť ich tým dobrým názorom, tej empatii, tomu súcitu k tým druhým, čo vlastne ten súcit je vlastne úzko spätým s tým, že nechám toho druhého človeka byť slobodným a keďže aj ja si chcem zachovať tú svoju vlastnú slobodu. Takže určite niečo také by sa nám zišlo aj u nás. Dobre, ďakujem. A Jakub, tu vidím takú veľmi zaujímavú otázku. Aký druh odvahy si myslíš, že by vyžadovalo sa vyslovene postaviť za niečo, čomu jednoducho za svoje hodnoty, tomu, čo veríš? Čo myslíš? Hej. No jednoznačne obrovský typ odvahy a hlavne v tom 89., ako som už aj vtedy pred chvíľou povedal, tí ľudia, ktorí sa tam postavili, oni nevedeli, ako to dopadne a tí ľudia boli ochotní ako obetovať v podstate celý svoj život. Oni nevedeli, či ten režim ich nepotlačí násilne, oni nevedeli, či ten režim ich nebude perzekuovať následne. Čiže ja si myslím, že to bola práve obrovská odvaha, akože sa tam postaviť na tie námestia a niečo a aktívne participovať v tom, že chcem zmenu režimu. To je obrovská odvaha. Ja si neviem predstaviť, že možno v súčasnej dobe, či by ľudia mali takúto obrovskú odvahu ako práve vtedy. Čiže, ako som povedal, obrovská odvaha. A nemyslíš, že to bolo niečo také, že možno, že tá krajina v tom 89. sa dostala do toho stavu, že tí ľudia ako keby vnímali, že už nemajú čo stratiť. A v porovnaní s dnešnou dobou, kde sme členom EÚ, môžeme slobodne cestovať, môžeme slobodne študovať, podnikať. V podstate máme neobmedzené možnosti, záleží na nás, ako to využijeme, ako s tým naložíme, že v dnešnej dobe, zvlášť keď trebárs v nejakej tej krajine prevláda nejaký taký, alebo zvlášť keď je tá krajina rozdelená, že čo by mohlo spôsobiť, aby tí ľudia zase začali v podstate hrať za ten istý tím. Aby to bolo o tom, že tak vidím, že nič nefunguje, nič sa nedarí, nemá zmysel niečo robiť. Čo je ten bod, čo myslíte, aby tí ľudia zase začali hrať ako, ani nie tak hrať, ale aby boli spolu. Aby jednoducho začali tú krajinu spájať a začali vytvárať hodnoty, ktoré sú spoločné pre tých všetkých. Ak by som mohla ja k tomu povedať, tak ja si myslím, že jeden z tých problémov, ktorý možno momentálne máme v našej spoločnosti, je to, že sme strašne individualisticky zameraní a v podstate človek si presne myslí, že keď ten jeho život nejakým spôsobom nebol ešte priamo zasiahnutý možno tými zmenami alebo tými problémami, tak v podstate ho to nemusí trápiť a tým pádom vlastne ten boj nie je jeho a je to vlastne boj tých druhých.
alebo je presne to ďalšia vec, akým spôsobom je aj vlastne extrémne polarizovaná presne tá naša spoločnosť. Veľakrát v témach, ktoré by vôbec nemali byť, ako keby nemali tak veľmi rozdielovať tú našu spoločnosť. A to je podľa mňa veľmi dôležité v tomto si uvedomiť, že tieto možno malé problémy, ktoré sú nám ako keby istým spôsobom až nadhadzované, že toto je ten hlavný problém a toto musíme riešiť a na tom sa vlastne tá spoločnosť rozdeľuje, tak si myslím, že vôbec nie sú tie, na ktoré by sme sa mali zamerať, ale naozaj je tam niečo oveľa väčšie, čo sa týka nás všetkých, ovplyvňuje to úplne každého jedného z nás vlastne a za to by sme mali bojovať, alebo za tú našu spoločnú slobodu. Už len to, že ten individuálny človek, alebo už len ten človek, že z jednej strany a z druhej strany môže povedať, že má iný názor, už to je tá sloboda. A aj táto sloboda je teraz ohrozená, nezáleží na tom, aké má ten jeden alebo druhý človek názory. Takže to by som povedala, že naozaj treba si uvedomiť, že čo je tá naozaj najväčšia hrozba a kto možno, alebo akým spôsobom nám vlastne možno niekto chce zobrať to, čo môžeme mať jednoducho spoločne. Ako práve tú slobodu prejavu a slobodu celkovo. Ja by som ešte vrátil slovo Jakubovi, on chcel ešte niečo dodať. A potom naspäť k Danielovi. Presne ako si to povedal, ja si myslím, že tá polarizácia, jednak na Slovensku, ale tak to vidíme po celom svete, v podstate v viacerých krajinách, keď nie už vo všetkých, že tá polarizácia je najväčší problém. No a ja by som k tomu povedal, respektíve ja sa vždycky snažím, akože, aj keď má niekto úplne iný názor, lebo poznám kopec ľudí, ktorí, ak im poviete iný názor, ako majú oni, v tom momente ste pre nich skončili, a nie, že skončili, ale proste v tom momente už s vami nechcú akože tráviť čas a tak ďalej, hej. A ja práve naopak, ja sa snažím aj vyhľadávať ľudí, ktorí majú iný názor, pretože v prvom rade je to obohajúce, lebo vždycky sa akože nejako, tým pádom akože tam je nejaký challenge voči tebe, že možno on má pravdu, možno ja nemám pravdu, čo to je v prvom rade, prečo si myslím, že to obohacujúce. Ale ako by som povedal, možno ako tú polarizáciu, možno ako tomu pomôcť je, podľa mňa je dôležité, aby ľudia sa stretali, proste aby sa neuzatvárali do tých svojich bublín, že ja sa budem okolo ľudí, ktorí majú iba takýto istý názor ako ja, ale náskal budem chcieť výjsť z tej bubliny a budem okolo ľudí, ktorí majú iný názor. A v tom momente podľa mňa ten človek aj uvidí, že síce ten človek má iný názor na nejaké veci, ako mám ja, ale to nič nemení na tom, že v ďalších x veciach sa zhodneme, alebo že sme rovnakí v ďalších x veciach. A tým pádom, dobré, aj keď spolu nesúhlasíme, nemusíme sa rozprávať o tej veci, o ktorej nesúhlasíme, poďme sa rozprávať o niečom, s čím súhlasíme spoločne. Čiže ako na tú polarizáciu ja si myslím, že je dôležité, aby proste ľudia vychádzali z tých svojich bublín a nenutne možno sa uzatvárali v tom momente, keď niekto povie, že má iný názor ako oni. Áno, dobre, ďakujem. Daniel? Ja s tým tiež súhlasím. Ja mám občas práve pocit, že dnes to vyzerá, ako keby sme nemali rovnaké hodnoty. Ako keby naozaj polovica spoločnosti alebo časť spoločnosti, či už je to na Slovensku alebo inde, mala iné hodnoty. Ja si nemyslím, že to je reálne pravda. Ja si nemyslím, že to sa naozaj deje, že by sme mali proste odlišné hodnoty. Problém je naozaj v tej debate, ako si to aj práve začal. Ja si myslím, že som osoba, ktorá má pomerne ako vyhranené názory v nejakých veciach. Napriek tomu ma viac a viac začína baviť debatovať s ľuďmi, s ktorými sa môžem aj ja pozrieť na veci z iného pohľadu a nebaví ma proste k niečomu prísť a povedať, ja to vidím takto. Ono to má v sebe nejakú ako takú tú zábavu, že človek prezentuje proste ten svoj názor, ale úprimne ono to vie byť pomerne nudné po nejakom čase. A myslím si, že to je práve tá škoda, že mi naozaj ako často tá debata není dosť rozumná na to, aby sme počúvali aj tú druhú stranu. A to nemyslím ako alibisticky, ale počúvať, prečo majú také a také názory, pretože oni niekedy naozaj vychádzajú z rovnakých hodnôt, ale pozerajú sa na konkrétne veci trochu inak alebo iným pohľadom. A myslím si, že tak ako asi sa všetci zhodneme na tom, že ja neviem, je podstatné mať áno slobodu, alebo že rodina je podstatná v spoločnosti, bez ohľadu na to, ako budeme rozvíjať tú myšlienku, v niečom takom všeobecnom a jednoduchom sa dokážeme zhodnúť. A myslím si, že mali by sme častejšie vychádzať a vrácať sa k týmto jednoduchým veciam, na ktorých sa reálne všetci zhodneme, bez toho, aby sme hneď museli povedať, áno, ale ja si myslím toto. OK, každý si môžeme myslieť niečo iné, ale zhodneme sa na tom, že ľudský život je dôležitý, že nechceme sa len tak zabíjať, čo je proste vec, ktorá sa kedysi robila bežne v spoločnosti pred tisíckami rokov. Hej. Takže ako na tom sa zhodneme, prečo nezačať s tým a na základe toho budovať potom tú debatu. Áno, súhlasím určite. A čo si myslíte, akým spôsobom by sa mala demokracia rozvíjať ďalej, aby bola zmysluplná pre mladých ľudí, ako ste vy,
By vám to dávalo zmysel, aby ste videli svetlo na konci tunela. Ja by som povedala, že tá demokracia je už sama o sebe zmysluplná a veľmi dôležitá. A aj teda pre ľudí mladých, starých, teda všetkých generácií. Ale skôr by som povedala, že akým spôsobom by sme mali tým mladým túto informáciu podať. Lebo áno, je pravda, že možno pre niektorých mladých ľudí to nie je možno veľmi zaujímavá téma, možno samotnú demokraciu v podstate neberú ako nejakú veľkú dôležitú hodnotu, alebo berú to už ako samozrejmosť, čo pritom naozaj naši predkovia v podstate umierali len za to, aby mohli si vydobiť túto demokraciu, ktorú momentálne máme. A práve preto si myslím, že toto by bolo treba nejakým spôsobom podať a zdieľať s nimi. Nie teda len nejakým spôsobom, že je to povedané v školách a oni si to teraz musia sa niečo nabiefliť a podobne, ale naozaj mať s nimi tie hlbavé, či už rozhovory, alebo nejakým naozaj zmysluplným spôsobom im dať najavo, ako veľmi dôležité to je a ako veľmi ťažko by sa nám žilo, kebyže to tu nie je. Vlastne tým aj poukázať na to, že nie je to len taká samozrejmosť a je to niečo, čo môže byť v podstate tým ľuďom odobraté alebo teda obmedzené a to je tá obrovská hrozba, za ktorú vlastne by sme mali spoločne presne a unifikovane bojovať. Takže... Ďakujem, Durka. Jakub? Ja s tebou úplne súhlasím. Ja by som k tomu len dodal to, že pre mňa väčšina ľudí, pre mňa aj ja sám beriem tú demokraciu ako samozrejmosť. A možno to, čo som povedal na začiatku, že možno neoslavujeme ten 89. možno až tak veľmi. Možno ak by sme viac o tom rozprávali, viac to oslavovali, tak by sme možno tú demokraciu menej ako samozrejmosť brali. A tým pádom by sme možno aj tú demokraciu mali trošku kvalitnejšiu, pretože by sme si uvedomovali, že čo to znamená mať tú demokraciu. Že to nie je len tak, že máme demokraciu a koniec, nemusíme sa ďalej už viac snažiť alebo takto. Čiže ja si myslím, že akože je to spojené s tým, že ako som povedal, že proste ten 89. respektíve to, že máme tú demokraciu, to treba pre mňa oslovať oveľa viac, možno častejšie, treba sa o tom viac rozprávať a tak ďalej. Čiže presne tak, ako v podstate súhlasím s tebou, že veľa ľudí to berie ako samozrejmosť a samozrejmosť to nie je. Ďakujem. Daniel? No, ja si myslím, že v podstate vy už ste to tak nejak skoro načrtli. Tá demokracia sa spája vlastne s nejakými povinnosťami alebo s nejakou zodpovednosťou. A ja si myslím, že toto je ďalšia vec, ktorá nám často na Slovensku chýba. Ja tomu rozumiem, pretože my sme tým, že sme pomerne mladá demokracia z hľadiska ako nejakej historickej časovej osy. Ale tá demokracia sa naozaj spája s tým, že človek, keď má tú možnosť ísť voliť, tak by napríklad mal voliť informovane. To nie je o tom, že akože tak dnes som sa zobudil takto, cítim to tak, idem niečo spraviť. A nie je to len o voľbách a nie je to len o jedných voľbách, pretože volieb máme samozrejme viacero, ale je to o tom, že tá demokracia nemôže fungovať iba tak, že tam sú nejakí ľudia, ktorí niečo robia, volajú sa vláda. Ako tá demokracia znamená, že my všetci ľudia sme zapojení do vedenia tej krajiny. Napriek tomu, že to znie ako klišé, tak v skutočnosti je to pravda, pretože keď pôjdeme dole, tak tam máme potom proste lokálne, ako miestne zastupiteľstva, župy a podobne. A všade tam sa dejú rozhodnutia, ktoré sa vplývajú proste na bežných ľudí, ale keď tí bežní ľudia sa nepodielajú na tých rozhodnutiach, neuvažujú, prečo sa to robí a tak ďalej, tak veľmi často potom sú nespokojní a mnohokrát aj právom, ale bez toho, aby sa do toho procesu zapojili od začiatku poctivo, tak to úplne fungovať nebude. Samozrejme, nedá sa očakávať, že každý má čas sa plne zapájať proste do tohto procesu, pretože áno, ono to občas vyžaduje veľa úsilia, už len sa udržať v nejakom obraze, ale bohužiaľ bez toho to nejde. Bez toho proste to nebude demokracia, pretože potom to nebudú ľudia, ktorí sa budú podieľať na vedení krajiny. Bude to, že zase nejaká skupina ľudí a jedno v akom systéme vedie krajinu. Podstatné, aby naozaj tí ľudia vedeli, čo a prečo sa to deje. Áno, určite s tebou úplne súhlasím a ja by som to možno prirovnal k tomu, že určite každý poznáte niekoho vo svojom okolí, kto je nejaký možno vášnivý záhradkár, vášnivý rybár alebo turista, skrátka má nejaké hobby. A keď sa jedného dňa prestane o to hobby starať, tak tá záhradka jednoducho bude z nej džungla, ten rybník zrazu tam nebude čo loviť a ten turistický chodník zarastie, že sa nedá po ňom prejsť. Takže to je presne o tom istom, že ak chceme, aby tá krajina nejako napredovala dopredu, tak musíme sa o ňu starať. To znamená, musíme byť aktívni, musíme sa zaujímať o to, čo sa okolo nás deje a možno prispieť aj svojou vlastnou troškou, nejakou vlastnou iniciatívou, nejakými vlastnými nápadmi a
možno nejaké tie diskusie alebo možno zapojiť sa do niečoho ako dobrovoľník, možno pomôcť v nejakom športovom klube, alebo ak ste nejaký odborník v niečom, možno viete jazyky, môžete ponúknuť trebárs tú svoju knowledge, tú svoju vedomosť a môžete trebárs tie vedomosti odovzdávať mladým len tak, lebo môžete. A ja mám poslednú otázku, takú by som povedal veľmi zaujímavú, že čo si myslíte, hodnoty ako pravda, odvaha a solidarita, ako tieto hodnoty môžu byť také revolucionálne dnes? Spýtal by som sa Jakuba hneď ako prvého. Tak všetky tieto otázky aj všetky tie hodnoty, ktoré si hovoril, v podstate sa točia okolo toho, o čom sa tu celý čas bavíme. Tá solidarita sa spája s tou polarizáciou. Podľa mňa človek by sa mal snažiť byť solidárny s niekým, kto má opačný názor ako on, aj za ním, a poďme sa o tom rozprávať, poďme o tom diskutovať, a to, že máš opačný názor, nič neznamená, že k tebe nebudem solidárny. Spája sa to s tým, s tou polarizáciou. Tie ostatné vlastnosti, ktoré si hovoril, tiež sa to spája v podstate znovu s tým 89. Ak by sme nemali tie vlastnosti, tak ten 89. by sa nikdy by sa nestal. Čiže ja si myslím, že ono sa to všetko je to prepojené v podstate. Ďakujem, Jakub. Dorka? No, tým, že v podstate, keď ich nazveme revolučným, ono keby to dáva takú otázku toho, že nemalo by to byť normálne? Nemalo by byť vlastne normálne hovoriť pravdu a možno byť odvážny v zmysle presne bojovať za niečo, čo je správne a podobne, ale teda ak by sme to mali povedať, teda, že čo by to mohlo byť, alebo čím by to mohlo byť viac ešte revolučné, tak možno práve tým, aby sa vlastne tie veci v tom kontexte, čo znamenajú, aj skutočne splnili. Teda keď hovoríme o pravde, tak naozaj by sme tú pravdu hovorili a neklamali hoci kde do telky, alebo teda aj medzi možno malými obyčajnými konverzáciami, keď klameme a možno šírime informácie, ktoré nie sú úplne pravdivé, a veľakrát aj keď možno niektorí ľudia vedia, že nie sú pravdivé, aj tak ich povedia, tak možno práve držať sa toho, že hovoriť tú pravdu, presne zase raz byť courageous a jednoducho nebáť sa bojovať za to, čo vieme, že je správne, a mať taký ten istým spôsobom morálny kompas, ale nemyslím to v takom moralizačnom slova zmysle teda, ale skôr také, že myslím si, že naozaj sú isté hodnoty, ktoré v podstate sa nedá ani o nich diskutovať, lebo áno, keď sa rozprávame o ľudských právach, tak myslím, že to nie je téma, ktorá by mala byť jednoducho otvorená k diskusii. Myslím si, že každý by mal mať nárok na ľudské práva a práve z takéhoto hľadiska mať ten morálny kompas, že naozaj tie veci a tie hodnoty, ktoré berieme aj za správne, alebo teda ktoré sú objektívne správne, tak naozaj jednoducho stáť za nimi a jednoducho neopustiť a netvariť sa za niečo, čo nie sme, alebo za niečo, čo by sme nemali. Som to povedala teda. Daniel? No, ja si myslím, že tie veci, áno, súhlasím s tým, že by mali byť normálne. Myslím si, že revolučnými sa môžu stať práve vtedy, keď sa stanú stereotypom. Keď stereotypom, alebo nie stereotypom, ale keď proste bežné bude neklamať, keď bežné bude prejavovať empatiu voči ostatným ľuďom, prejavovať lásku. Opäť nepríde vtipné, ako vlastne to znie strašne nadnesene. Napriek tomu s tým vlastne asi všetci budeme súhlasiť, že veď ako to je dobrá vec. Takže myslím si, že vtedy sa to môže stať revolučné, keď to nebude iba výnimka. A rovnako tak revolučné sa to môže stať, pokiaľ, myslím si, v dnešnej spoločnosti to nie vždy platí, že by to bolo naozaj bežné hovoriť pravdu a byť dobrý, snažiť sa robiť niečo pre spoločné dobro, tak možno práve vtedy, keď je to ťažké niečo také spraviť, keď je zabehnuté niečo iné, ten opak toho, tak vtedy prejaviť jednu z týchto hodnôt, alebo ideálne všetky naraz, tak to môže byť veľmi revolučné. Ďakujem veľmi pekne. Tak ďakujem vám všetkým, a Dorke Dojčanovej, Danielovi Dubkalovi a Jakubovi Eštokovi za to, že si našli čas a z Trinity prišli takto sem na našu diskusiu, a za celý tým Inšpirujeme Slovensko vás pozdravujeme z Dublinu na Slovensko a želám vám všetko dobré. Ďakujeme. Ďakujeme.